Sejid Ali Akbar Šáh, námestník ministra školstva Pakistanu, pricestoval do Ankary v Turecku začiatkom roka 1951 na oficiálne pozvanie. Stretol sa tam so študentmi Nur a vyjadril svoju túžbu stretnúť sa s Bediüzzamanom. Následne v sprievode Saliha Oscana z Urfy, jedného z univerzitných študentov, stúpencov Nura, prišli 15. januára 1951 do Emirdau a stretli sa s majstrom. Počas tohto stretnutia, keď sa tlmočnícke schopnosti Saliha Oscana ukázali ako nedostatočné, Bediüzzaman potom začal hovoriť mimoriadne plynulou arabčinou. Po stretnutí Ali Akbar Šáh priznal Salihovi Oscanovi: stretol som mnoho výrečných rečníkov a literárnych osobností v islamskom svete, ale nikdy som nestretol nikoho ako Bediüzzaman, kto hovorí jazykom Koránu s takou výrečnosťou. Bediüzzaman potom odovzdal Ali Akbar Šáhovi niekoľko kníh Risale-i Nur a rozlúčil sa s ním. Po mnohých rokoch však budú pojednania preložené do určiny jazyka Pakistanu.